Volám sa Mária Kovaľová, mám 53 rokov, pochádzam z východného Slovenska. Evanjelickou farárkou som bola v Málinci na strednom Slovensku. Posledných 20 rokov bývam na západnom Slovensku. Kazateľskú činnosť som zamenila za učiteľstvo a poradenstvo. Píšem odborné knihy v oblasti dlhodobej zdravotnej, sociálnej starostlivosti a verejného zdravia. Kriticky vystupujem tam, kde sa tvoria zlé zákony. Nechýba mi sebavedomie. Odbornosť a kvalita majú svoje prvé miesta v mojom profesijnom živote. Srdce mi bije hlavne za tých, ktorí potrebujú moju službu. Hospodárska, energetická, vojnová a spoločenská kríza nezačali na Slovensku. Preto chcem pomôcť s riešeniami tam, kde sa tvoria rozhodnutia a zákony. Preto kandidujem do Európskeho parlamentu za stranu Spájame občanov Slovenska. Len spolu to dokážeme. Ďakujem za dôveru. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.